Ale Kristína, super! Zaslúžite jeden veľký potles zo všetkých divákov tu. Áno. OK, priatelia. Takže v tejto chvíli je tu kolízia mierna. Verím, že všetko bude sledovať čo skoro. Hýbe sa tak je v vode. Takže Kristína je vonku, v poriadku, výborné. Takto máme žal taký pocit, že všetci sa to prestali dýchať. Čurový mikrofón vypadol z ruky. Kika vôbec sa ten vetrát, je to len auto. Ale hlavne, že ty si v poriadku. Výborné. Ktorej to mimochodom išlo naozaj výborné. Ja si myslím, že Kristína si zaslúži za jej vystúpenie. Dnes ešte jeden veľký potles od vás všetkých. A môžeme pokračovať ďalej viac auto. Troška.